správne vymeniť termohlavicu. Na termohlavici sú čísla od 1 do 5. Pre jej najrýchlejšie a najjednoduchšie uvoľnenie otočíme na číslo 5, aby sa hlavica uvoľnila. Následne v zadnej časti odšroubujeme maticu a termohlavicu ľahko zložíme. Pri následnej montáži treba dávať pozor, aby nová hlavica bola takisto nastavená na číslo 5 pre ľahkú inštaláciu. Pôjde to aj na iných číslach, ale pôjde to podstatne ťažšie. Ukazovateľ teploty si dáme tak, aby sme nám dobre videli. V prípade, ak sme kúpili hlavicu, ktorá na náš radiátor alebo respektíve termoventil nepasuje, môžeme použiť niektorý z príložených adaptérov, ale takisto musíme termohlavicu otvoriť, čo sa týka tejto Danfoss, krátkym stlačením menu a hlavica sa nám krásne pripraví na inštaláciu, ale tu už musíme použiť tento adaptér, aby bola kompatibilná s našim termoventilom. Po montáži zase podržíme menu, aby sa hlavica vrátila do pôvodného stavu. Pri montážach alebo objednávkach termoventilov je dobre odfotiť si termoventil a porovnať s e-shopom alebo sa poradiť so svojím obchodníkom,